Čas a peniaze. To je to, čo riešia vaši zákazníci pri doručovaní zásielok. Ako im môžete byť v ústretí s výdajnými miestami, sa dozviete v tejto vzdelávačke. Ak máte hoci len časť tovaru, ktorý zodpovedá kritériám pre doručovanie do výdajných miest, určite ich odporúčam implementovať do košíka. Rovnako tak aj napríklad lieky, ktoré nie sú vhodné pre doručenie do výdajných boxov, ale na kamenné prevádzky áno, sa dajú pekne takto doručiť. Čo tým získate? Zákazníkom poskytnete flexibilitu vyzdvihovania a lacnejšiu alternatívu voči kuriérovi. Zvýšite tým ich spokojnosť. Eliminujete riziko opustenia košíka a zároveň podporíte rast ďalších objednávok. Obľúbenosť výdajných miest z roka na rok rastie a ten, kto ich neponúka, stráca voči konkurencii. Každý z prepravcov ponúka túto možnosť. Sú však medzi nimi rozdiely. To, čo treba zvážiť, je cena, početnosť pokrytia jednotlivých výdajných miest na Slovensku, časové a finančné náklady na implementáciu a podmienky vyzdvihovania. Aké je aktuálne pokrytie, si môžete pozrieť. Ktorý je ten najvýhodnejší pre vás, je veľmi individuálne a rád sa s vami o tom porozprávam. Každopádne je lepšie mať nejaké výdajné miesta ako žiadne. A za mňa ešte lepšie je mať kombináciu výdajných miest aspoň dvoch prepravcov.